Ahoj, volám sa Ondrej Privera, robíme drevené podlahy na celý život. Snažíme sa vám týmito videami pomôcť, čomu sa vyhnúť, alebo naopak, čomu sa môžete venovať, čo je dobré, čo je nesprávne. Jeden z takých dosť dôležitých vecí je správne vyrovnaný podklad. Klienti si chcú robievať niveláciu sami. Dávajú to robiť nejakým remeselníkom, ktorí pokiaľ nevedia, čo je potrebné pod drevenú podlahu, tak používajú úplne nesprávne nivelácie. A tie nivelácie majú niekoľko kategórií. Doslova je nivelácia, ktorá je len na to, aby vyzerala, že je niečo na podlahe spravené. A potom sú nivelácie, ktoré odolávajú veľkému tlaku, ťahu, veľkému pnutiu a sú veľmi pevné na to, aby sa na ne mohlo nalepiť drevo. Drevo totiž počas celej svojej životnosti nejakým spôsobom stále pracuje. A keď sa použije nesprávna nivelácia, ktorá je síce lacná, neboli to vôbec vrecko, ale potom neskôr prináša útrapy. Skôr alebo neskôr sa takáto nivelácia utrhne aj s drevenou podlahou a naozaj nemá šancu vydržať 80 alebo 100 rokov. Takže hlavná rada je, pýtajte si technické listy a zisťujte, že či niveláciu, ktorú vám chcú urobiť, je práve určená na ten účel, ktorý je pre vás vhodný. Tak ahoj.